Jeden celý februárový týždeň je vyhlásený ako Národný týždeň manželstva. V tomto týždni sa konajú rôzne tematické večery, prednášky či sväté omše. Pre mladých manželov má radu aj kňaz Tibor Sloboda. Raz jedný manželia mi hovoril, že svadobný deň si dali taký záväzok, že každý konflikt budú vnímať ako nepochopenie, nie ako útok, že ten druhý mi chce ublížiť alebo nejakým spôsobom ma chce zničiť, ten druhý ma nenávidí alebo chce mi zle. Psychológ a odborník na mediáciu Mário Švarc ako najčastejší dôvod rozvodov manželstiev udáva rozdielne povahy, názory a postoje partnerov k životu. Aj keď na druhej strane práve tá rozdielnosť robí to krásne v tom manželstve. Čiže je tu skôr otázka toho, že či vieme zvládať tú rozdielnosť, lebo tá nie je sama o sebe zlá. Zlá je iba vtedy, ak nevieme adekvátne pristupovať. Zaujímalo nás, prečo sa najčastejšie hádajú hlohovčania a ako nezhody zvyknú riešiť. Vymeníme si asi názory nejaké, ale tichá domácnosť u nás nefunguje. Väčšinou si vieme rýchlo odpustiť. Ja mám takú dobrú manželku, že ona veľmi veľa vecí zvláda, takže skôr ona nemusí akože odpúšťať veci. Že príde neskoro z mesta, alebo príde neskoro zo šachov, alebo z pingpongu, alebo proste také. Že ja som sama doma, že čakám ho a on sa zastaví na pivo. Často riešime veci, čo sa týka školských záležitostí, nejakého vedenia detí k zodpovednosti. A keď to nevidíme na deťoch, tak niekedy my si to vydiskutovávame medzi sebou aj z pohľadu toho, že či im treba pomôcť, alebo že či je problém v nás, alebo či je problém v deťoch. Chvíľu sa trochu nahnevám, potom sa trošku nadujem, ale tak za hodinu ma to prejde. Väčšinou sa v tom prvom pláne každý uzavrie sám do seba, jednoducho nekomunikujeme. A ako nám radí riešiť naše konflikty odborník? V tých konfliktoch často sme zameraní iba na to svoje riešenie a nie sme ochotní pozrieť sa pohľadom druhého. V prvom rade je potrebné upokojiť tú situáciu, ak je to len možné, a snažiť sa pozrieť pohľadom toho druhého. Prečo ten druhý to vlastne vidí tak, ako to vidí, a ponúknuť tomu druhému ten svoj pohľad, prečo to ja vlastne vidím tak, ako to ja vidím. Pozrieť sa ako keby na tú situáciu tvorivo. Tvorivo znamená opustiť ten môj pohľad a pohľad toho druhého a nájsť niečo tretie. A dobrá rada na záver. Keď blahoželám mladom manželom, tak ja vždy napríklad tej neveste poviem, že skúste urobiť niečo preto, aby ten váš manžel bol každý deň spokojný. A tomu ženichovi poviem, vy skúste urobiť každý deň niečo preto, aby tá žena bola každý deň spokojná. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová.